prajeme pekný deň, sledujete 24 podcast, ja som Lucia vo a dnes sa budeme rozprávať s Martinom Klusom, poslancom Národnej rady, bývalým štátnym tajomníkom Ministerstva zahraničných vecí, aktuálne nezaradeným poslancom Národnej rady. Pán Klus, vitajte u nás v štúdiu. Dobrý deň, ďakujem pekne za pozvanie. Poďme teda priamo k veci. 4. a 12. 2014 vstupovali do strany SAS s tým teda, že ste boli dlhodobo človek, ktorý sa vyjadroval k politoky, politike, boli ste prorektorom, boli ste politológom, v podstate často sme vás aj my oslovovali, veľmi sme banovali, keď ste teda vstúpili do politiky, že nám úvodol jeden respondent. Čo sa teda zmenilo za tých 6 rokov? V podstate, keď ste vstupovali do Sasky, tak bolo to aj po úspechu v komunálnych voľbách, aj tým ste to vtedy odôvodňovali, teda s tým, že už dlhšie ste rozmýšľali, že sa niekam posunúť. Čiže tento krok už bol naplnený ako keby v tej Saske. Ja by som to možno ešte trošku upresnil. Toho 4. 12 som sa stal tým lídrom pre zahraničnú politiku a politický systém. A nebol som ešte členom strany. Uh -huh. a členom som sa stal až v roku 2019 a potom v roku 2021 dokonca pod predsedom strany. Realita je dnes taká, že po 8 rokoch nemám pocit, že by som sa stotožňoval s tým, kam sa strana uberá. Osobitne teda hovoríme v tomto prípade o našom odchode do opozície a o tom, akým spôsobom strana SAS v opozícii funguje. No a keď sa teda neviem zhodnúť so zvyškom strany na takýchto dosť zásadných veciach, tak sme sa dohodli, že si, že si povieme s Bohom s tým, že zatiaľ som ešte zostal členom strany a zvážujem, ako dlho to takto zostane. Vy ste pri tom vstupe strany v 2019 -tom hovorili o tom, že vás zaujal fantasticky pripravený program EZAIS že ju považujete za stranu slušných ľudí. Niečo sa v tomto zmenilo? Či je to nie, skoro nie stále platí, že programovo a hodnotovo mi je to najbližšia strana. Preto som konec koncov ešte zatiaľ zostal členom strany. Stále si trúfam povedať, že tam mám veľa priateľov, slušných ľudí, a korektných. No a ja verím tomu, že v takomto duchu budeme pokračovať aj do budúcna. No, hoci teda priznávam, že niektoré výroky zo so včera ma nemilo prekvapili. Hovoríme o výrokoch napríklad, ktoré sa týkali hlasovaní, pretože veľká vlna kritike sa na vašu hlavu zniesla za ostatné dni práve napríklad pri hlasovaní o druhom pilieri, kde teda opozícia, časť opozície strana aj zvyťahovala kartičky vy ste kartičku nechali vnútri a za to teda naozaj ste si vyslúžili veľkú vlnu kritiky, že ste v podstate pomohli zahlasovať za tie zmeny, ktoré napríklad hovoria o zdaňovaní časti úspor. Prečo ste sa tak rozhodli teda? Som prekvapený, že boli prekvapení, lebo mesiac verejne hovorím o tom, že ja sa na obštrukciách v parlamente nemienim spolupodielať. Nepovažujem ich za dobré, pretože na konci dňa to len znamená, že máme v histórii, modernej histórii Slovenska najdlhší maratón hlasovaní, ten 6,5 hodinový, ktorý sme zažili, zažili v útorok, kde nakoniec aj tak všetko viac alebo menej bez prechádza. A áno, v tomto konkrétnom hlasovaní práve to, čo som mesiac zaviezoval, že urobím, som urobil. A je mi ľúto, že práve na základe toho nakoniec ten zákon prešiel. Ja som, a to chcem zdôrazniť, sa zdržal, a zdržal som sa preto, lebo na jednej strane ten zákon umožňoval ďalej jednorázový výber vkladov, s čím sa stotožňujem, ale zároveň je tu to nešťastné zdaňovanie, s, tým, s čím sa nestotožňujem. V takýchto prípadoch je pomerne bežné, že sa poslanci zdržiavajú a to, že som sa teda nepripojil k obštrukcii v tomto konkrétnom prípade, ja som myslel, že je už dávno známe a jasné. V inom prípade, kedy došlo k porušeniu rokovacieho poriadku, som sa pripojil k obštrukciu, pretože si nemyslím, že je správne, aby tí, ktorí majú hájiť zákony, a v podstate ich aj príjmajú, ich zároveň aj porušovali. Takže takto som sa k veci postavil v tom útorkovom hlasovaní a naozaj ma veľmi nemilo prekvapilo, aké reakcie sa na mňa strhli, že ja som zodpovedný za to, že sa niečo prijalo a pritom tých, myslím, 75 poslancov, ktorí zahlasovali za, sa môžu len usmievať, lebo si to odniesol klus, ktorý za nezahlasoval. V každom prípade ale možno spätne, keby ste sa mali rozhodnúť, naozaj šlo ten jeden hlas, ktorý rozhodol práve tým, že ostatní vyťahovali kartičky, urobili by ste to tak znova, lebo naozaj išlo jeden hlas, ktorý rozhodol o tomto zákone. No, rozhodne by som chcel byť a ďalej zostať konzistentný. To znamená, že naozaj nerobiť obštrukčnú činnosť, keď nie je nevyhnutná. Takže v tomto prípade by som asi nič nezmenil. Možno by som ešte zvážil, či sa zdržať alebo byť rovno proti, aby mi náhodou niektorí zase nevyčítali, že som taký vajatavý, že sa neviem vyjadriť áno alebo nie. Tu som sa snažil vysvetliť, prečo som sa zdržal. Uh, stále verím tomu, že uh, nebude to kľús, kvôli ktorému sa zdania z dôchodky, ako sa to snažia niektorí nahovoriť, ako som si to prečítal aj v niektorých nenávisných komentároch, uh, pretože poprvé tento zákon môže ešte stále vrátiť pani prezidentka a po druhé to, že sa nakoniec predsa bude zdaňovať, ešte musí byť nejakým spôsobom ošetrené ministerstvom financií. Ja mám také informácie, že nie som jediný z tých, ktorí sa prezentovali a nejakým spôsobom hlasovali, ktorí s tým majú problém. Takže je dosť možné, že nakoniec žiadne zdaňovanie nebude. Ja by som sa úprimne prihovoril, aby to tak bolo. Ak by tento zákon, budem trošku hypotetická teda dopredu, ak by pani prezidentka náhodou tento zákon vetovala, vrátil by sa do Národnej rady a opäť by to bolo o tom, že to závisí na jednom hlase, tak prezentujete sa a budete hlasovať proti, ale teda? Ja by som si viac prijal, aby aj ostatní kolegovia z opozície sa radšej zaprezentovali a vyjadrili sa jasne nie. Pretože ak správne počítam tie počty, ktoré tam boli, možno by niektoré zákony neboli prešli, ak by niektorí moji kolegovia z opozície zvýšili kvórum. Čiže aj o tom toto je, že treba možno trošku aj počítať. A bohužiaľ práve pri tom 6,5 hodinovom maratóne, kde je 200 hlasovaní, sa veľmi ťažko počíta. Takže nie je to liek na všetko vytiahnuť kartičku. A skôr si myslím, že niekedy by sme mali naozaj zvažovať, že či to zvýšenie kvóra nie je lepším prostriedkom na to, aby ten, ktorý zákon neprešiel, a zároveň niektoré opozičné strany, ktoré si zgustli na mojom mene pri tomto konkrétnom hlasovaní, by sa mali zamyslieť nad tým, že prečo oni sami nemali niektorých poslancov na hlasovaní, pretože niektoré hlasovania, či už ten deň alebo, alebo následné dni, im neprešli o jeden hlas. O ten hlas, ktorý chýbal v ich poslaneckých kluboch. Pritom ja som hlasoval za tieto návrhy spolu s nimi. Čo sa týka tých hlasovaní, on sa teraz o tom veľa hovorí, pretože naozaj tie hlasovania sú čudesné, pre prechádzajú návrhy, ktoré by v normálnej situácii štandardnej, kedy bola štvorkoaličná vláda, neprešli. Možno hovoríme tu aj o opozičných poslaneckých návrhoch, o návrhoch nezaradených poslancov, kde teda jedna na druhej strane vyčíta, že hlasuje s fašistami, už vlastne nie je jasné, kto vlastne s kým hlasuje, lebo sa hlasuje tak krížom, krážom, že už sa z toho nevyzna pomaly A práve preto nie je dobré, že máme takú vládnu koalíciu, akú máme a že sa z nej dobrovoľne odišla. Ja som od začiatku celej tej krízy hovoril, že to nie je len o tom, že máme štyri ministerstva a možnosť mnohé veci z nášho programu presadiť, ale to je o tom, že mnohé zlé veci dokážeme zablokovať. Dnes SAS túto možnosť nemá a haní mňa, ktorý som dnes už nezaradeným poslancom. Ešte keby som bol aspoň súčasťou poslenského klubu a naozaj by to kvôli mne sa stalo, tak OK, beriem. Ale vypočuť si svojho bývalého stranického šéfa, ako že ja som zodpovedný za niečo, čo sa nepáči ich poslaneckému klubu v čase, kedy už nie som jeho súčasťou, nepovažujem za korektné. Ako ďaleko ste od odchodu z SAS? Aj po týchto vyjadreniach napríklad? Nechcem sa unáhliť, lebo stále je tu ešte pomerne značná skupina členov, ktorí si myslia, že reprezentujem aj ich záujem. A je tu stále pomerne veľká skupina voličov SAS, ktorá zdieľa môj názor napríklad aj na odchod z vládnej koalície, čo už je bohužiaľ nezvratná záležitosť. Ale po týchto vyjadreniach som podstatne bližšie k tomu odchodu, ako som bol ešte na začiatku minulého týždňa. Vy ste diplomat, pohybujete sa v tých krojoch, čiže ak by sme mali byť menej diplomatické, aspoň percentuálne vyjadriť tento pocit? Vidím pomerne pravdepodobné, že sa rozhodnem v najbližších dňoch. Zvažujem to. Stále ešte verím, že je tu priestor na diskusiu, či už s pánom predsedom. Dnes som bol s pánom podpredsedom na obede, niektoré veci sme si vyjasnili a na základe toho sa rozhodnem. Čo bude to rozhodujúce? No, pravdepodobne atmosféra, ktorá v strane panuje. Keď som sa rozhodol nebyť súčasťou poslaneckého klubu, tak to bolo preto, lebo som chcel chrániť stranu, ktorú mám rád a ktorej som venoval 8 rokov svojho života, aby som jej nekazil jednotu pri hlasovaní, lebo ako je vidieť aj na útornejšom hlasovaní, niekedy tú jednotu jednoducho garantovať nedokážem. Takže som odišiel, odišiel som dobrovoľne. Takže ak má byť moja prítomnosť v strane pre niekoho naozaj červeným súknom, tak potom je lepšie si podať ruky a rozísať. Vy hovoríte napríklad aj pri tom odchode z poslaneckého kluba a z pod predsedu o ho hodnotových e, rozdieloch alebo hodnotovej orientácii, čo presne si pod tým ale máme predstaviť. Nehovoríme tu zďaleka zrejme len o tom rozhodnutí odísť z vládnej koalície, lebo naozaj už pri tejto diskusii, aj sme sa spolu raz o tom rozprávali koncom leta, ste dávali najavo svoj postoj, že podľa vás takéto zbrklé riešenie možno nie je to najlepšie. Takže v čom ešte tkvie ten rozdiel v hodnotovej orientácii? Práve v pôsobení strany v opozícii. Ako som povedal, nemyslím si, že obštrukcie niekam vedú. Útornejšie hlasovanie ukázalo, že nikam. Takisto sa nemyslím, že SAS sa dokáže byť smeráckejší ako, ako Smer. Inak povedané, že ak sa moji kolegovia a kolegy nerozhodli byť radikálnou opozíciou, Smeru to pravdepodobne ich voliči uveria, ale voliči SAS s tým budú mať podľa môjho názoru problém o čom nakoniec väčšia bohužiaľ aj klesajúce preferencie strany a ja som zvedavý, aký bude ďalší trend. Ja im to neprajem naopak, ja im prajem len to najlepšie a ja veľmi by som chcel, aby sa bola súčasťou budúcej vlády, lebo je to dobre pripravená strana s dobrým programom. Ale uh, jednoducho s niektorými vecami, tak ako sa rozhodli, sa stotožniť nedokážem, takže dnes som tam, kde som, som nezaradeným poslancom. Problém je v Richardovi Sulíkovi alebo v ľuďoch, ktorí sa obklopujú pri týchto rozhodnutiach? toto by som veľmi nerád súdil. Ja verím tomu, že určite Richard má rozhodujúci vplyv na smerovanie strany. Konec koncov nie je žiadnym tajomstvom, že je 14 rokom predsedom a tým pádom má aj silnú inštitucionálnu pamäť a nie všetky rozhodnutia, ktoré v minulosti SIS urobila, by možno urobila opäť v súčasnosti. Takže možno sa takto bude pozerať o pár rokov aj na dianie z jesene roku 2022. Ako silno máte možno podporu medzi kolegami, pretože neboli ste ojedineli v tom, kto nebol úplne nadšený z toho rozhodnutia? Aký je ten pomer možno tých ľudí, ktorí sa prikláňajú skôr k tomu vášmu postoju? Musím povedať, že ten postoj poslaneckého klubu je pomerne jednoliatý. Uh, neviem o nikom ďalšom, kto by bol, ako som už v minulosti spomínal, jedno na odchode. Uh, sú rôzne názory na niektoré témy, ale pokiaľ viem, tak stále tam viac menej jednomyselnosť na uh, tie rozhodnutia, ako dnes vidíme, že SAS funguje, je. Z výnimkou teda mňa a predpokladám, že v najbližšom čase sa asi ani veľmi nenaruší. Nechcem sa nikoho dotknúť, ale ja tak trošku aj ľudsky rozumiem uh, niektorým kolegyňam a kolegom, že nevedia, kedy tie voľby budú a asi im záleží na tom, aby boli na zvoliteľných miestach na kandidátke. Mne už na tom až tak veľmi nezáležalo. Trúfnem si tu na tomto mieste povedať, že asi by som sa prekruškoval z ktoréhokoľvek miesta do Národnej rady Slovenskej republiky, lebo už som sa prekruškoval dvakrát na pomerne vysoké pozície. A aj preto som si možno mohol by dovoliť byť trošku autonómnejší v niektorých svojich výrokoch. Ale zároveň, a tu sa dostávame asi k téme, ktorú ste tak, či tak chceli otvoriť. Ja som avizoval už 5,5 pol druhá rokom, že nie som si istý, či do ďalšej volie vôbec pôjdem. Či už na kandidátke SAS, alebo na ktorejkoľvek Aha. inej kandidátke. Lebo už pred pol druhá rokom, ako vtedy naznačil aj pán minister zahraničných vecí, som zvažoval, že by som uh, zmenil politickú kariéru na kariéru diplomatickú alebo v európskych inštitúciách. Uh, toto moje odhodlanie sa ešte viac umocnilo mojim návratom do Národnej rady. Nie je to už v celkom prostredie, kde si viem predstaviť fungovať ďalšie roky. Viem si to predstaviť ďalšie mesiace, ale uh, uvidím, čo priniesie rok 2023. Máte nejaké konkrétne ponuky? Ono v tých takých ostrejších slovách, ktoré vám adresovala Richard Sulik, bolo v podstate niečo v náznakoch, že uvidíme, akú trafiku si Martin Klus za toto teda s niekým vyrokoval, alebo ako keby ste teda za odmenu za toto hlasovanie mali dostať nejaké teplé miestečko? Toto je práve to, čo ma musím povedať otvorene urazilo. A, teplé miestečka, no, A, ja som sa pred pol druhá rokom uchádzal o miesto v Európskom dvore auditorov. Pokiaľ viem, táto pozícia stále nie je obsadená. Ak príde ponúka zo strany vlády, a toto konkrétne obsadzuje pán premiér, budem ju zvažovať. Takisto nie je žiadnym tajomstvom, že a, som sa videl v istom slova zmysle aj v diplomatickom živote, však nakoniec bol som jeho súčasťou v nejakej inej pozícii 2,5 roka. Takže možno diskusie povedú aj týmto smerom. A možno nevidia ani jedno, ani druhé a vrátim sa do akademického prostredia a možno budem súčasťou nejakého iného politického projektu. Všetko je v tejto chvíli otvorené, len sa mi nepáči, že moje postoje, ktoré sa snažím naozaj veľmi racionálne zargumentovávať viac ako mesiac a možno viac ako štvrť rok už v tejto chvíli, niekto spája s mojou politickou alebo nepolitickou budúcnosťou. Toto by som od ľudí, s ktorými som 8 rokov spolupracoval, nečakal. Čo sa týka tej ďalšej prípadnej politickej kariéry, hovorí a skloňuje sa viacero rôznych projektov v pozadí, o ktorých sa diskutuje. Veľa sa špekuluje o návrate Mikuláša Zurindu. Veľmi aktívne vystupuje aj Lucia Ďuriž Nikolsonova. Čiže niektoré z týchto mien je to meno, ktoré vás prípadne láka, prípadne boli ste oslovení. Áno, komunikujem s viacerými je tu v hre viacero nových politických projektov. Nakoniec v každých voľbách do Národnej rady sme mali na Slovensku nejaký nový politický projekt, ktorý pochopiteľne hľadá nejaké známe tváre. Ale keď som spomínal pri odchode z klubu SAS, že zostávam nezaradeným poslancom, zostanem nezaradeným poslancom. A ak sa rozhodne vstúpiť do nejakého projektu, tak to bude určite až v krátkom období pred voľbami. V tejto chvíli nie je vôbec isté, že zostanem v tom čase ešte na Slovensku. Ak by ste teda nešli diplomatickou cestou, tak nejaký nový politický projekt? Áno, asi by bolo škodou, ak by som možno nevyužil aj, aj tie skúsenosti, ktoré som už v politike nadobudol a úplne sa stiahol bez boja z politického života. Súvisí to aj s tým, že mám naozaj serióznu obavu o to, ako sa bude Slovensko vyvíjať po prípadných predčasných alebo aj riadnych voľbách. Trúfam si povedať, že ak by boli predčasné voľby, tak hlas a smer by mohli mať aj ústavnú väčšinu. A toto je obrovské riziko, ktoré Slovensko aj z hľadiska zahraničnej európskej politiky rozhodne nepotrebuje. Ak by ste mali tak naznačiť, tak bližšie vám je Lucia ďuriš Nikolsonová alebo teda nejaké úvahy okolo pána Zurindu. Určite najbližšia, aspoň medzi týchto úvah je pre mňa úvaha o spojení s Lu Luciou ďuriš Nikolsonovou. Nie je žiadnym tajomstvom, že s ňou komunikujem pravidelne. Uh, boli sme v kontakte, aj keď som bol štátnym tajomníkom a viaceré témy, pokiaľ išlo o európske inštitúcie, sme riešili spoločne. Takže uh, uvidím, ako sa to ľudské bude dáriť, aj veľmi držím palce. Zároveň ale dúfam, že uh, nové projekty nebudú dôvodom na fragmentáciu právého uh, politického prostredia a skôr dúfam, že sa na konci dňa uh, nájde niečo spoločné. Uh, možno aj z SAS, uh, čo by mohlo pomôcť. Uh, aby sa Robert Fico nevrátil. Toto by bola katastrofa. Nakoľko ste pri tých úvahách o prípadnom odchode zvažovali možné nové projekty, diplomatickú budúcnosť, ale aj to, že v Saske sa otvorene hovorí, veď povedzme si, že pán Korčok dostal oficiálne tú ponuku vysriedať Richarda Sulika, či toto nebola ambícia. Vy ste takúto ponuku po ňom nedostali, alebo neuvažovali ste sa, že ak by sa viedol boj o pozíciu lídra VZS, že by ste sa zaujímali o túto pozíciu? Nie, takú ponuku som nedostal. Musím povedať, že v členskej základni sa v minulosti viedli úvahy, či by som sa prípade neuchádzal o predsednícke kreslo. Tu na tomto mieste by som chcel možno poprvýkrát verejne povedať, že si nemyslím, že VSA sa dá uh, uh, získať predsednícke kreslo inou ako mierovou cestou. To znamená, pravdepodobne to bude musieť byť Richard Sulík, kto povie, že toto je dobrý nástupca. A ja som nemal pocit z Richarda Sulíka, že by si o mne myslel aj v minulosti, že mhm. som dobrým nástupcom a nemám ten pocit o to viac dnes. Takže napriek tomu, že som stále členom, nemám ambíciu sa zapájať do boja o predsedu strany. Možno, ak vydržím aspoň do kongresu, vyjadrím svoj názor, ale aj vzhľadom na to, že mám dve malinké deti a táto práca naozaj vyžaduje 24-7, aby bol človek v dispozícii, tak do tohto si netrúfam ísť. Vy si trúfnete tak typnúť, kto z ľudí, ktorí aktuálne sú v tých čelnejších pozíciách strany, by dokázal nahradiť Richarda Sulika. Ivan Korčok to odmietol z tých tvári, ktoré máme aktuálne v Saske. Všetci tak rozmýšľajú, že chýba tam taký ten možno typ, typu Richarda Sulika, naozaj líder. Toto je tak trošku možno aj problémom nášho volebného systému. Že sme jeden volebný obvod a líder rozhoduje v zásade o všetkom. Tým pádom aj tá prírodzená konkurencia v strane takmer vôbec nevzniká. A tu sa dostávame k veľmi konkrétnym príkladom, či už v rámci SAS, alebo v rámci niektorých ďalších politických strán, čo je škoda. A možno ešte využijem ten čas, ktorý mi zostáva v Národnej rade, že by som prišiel s úvahami o zmene volebného systému. Hoci viem, že sa nestanú v tomto volebnom období, ale poďme sa o nich rozprávať. Práve kvôli tomu, aby sme si vytvorili aj trošku zmysluplnejší stranický charakter na Slovensku. A prípadne sa rozprávame o tom, že rozdielme Národnú radu na dve časti, tak ako je to v Čechách, že majú snemovňu reprezentantov a senát. Tam by to tiež pomohlo k tomu, aby sa kultivovalo stranické prostredie. Ale keď sa pýtate na konkrétne mená SAS, neviem o nich a v tejto chvíli, že by sa niekto javil ako vyzývateľ, alebo niekto ako pomyselný korunný princ alebo princezna. Mm -hmm. Ja osobne mám nejaké typy v republikovej rade veľmi korektných, slušných a dobre pripravených ľudí. Ale obávam sa, že keby som teraz vyslovil tie mená, že by som im skôr poškodil ako pomohol. Takže radšej si, to áno, si to zatiaľ nechám pre seba. V každom prípade teda otázka niekoľkých dní, kým sa vy rozhodnete. Koľko je to niekoľko dní, kým sa rozhodnete, či ostanete v tej sáske? Ja si sám myslím, že do najbližšej schôdze Národnej rady to bude a tá začína 29. novembra. Kedy máte kongres? Kongres je tuším 15. apríla 2023. Takže to dovtedy asi nevydržíte, ale... A možno sa rozhodnem, že zostanem. Myslíte si, že ešte dokážete takéto nejaké osobné animozity? Lebo naozaj vyzerá to tak, že nie ste veľmi vítaní medzi kolegami. Ako povedal svojho času Mikuláš Zurinda, nebolo to tak dávno v jednom podcaste, človek sa musí stať tak trošku teflonovou panvicou v politike. A niektoré veci asi netreba brať úplne osobne. Čiže ak by som za ten čas cítil, že je tu dopyt potom, aby bol aj nejaký alternatívny názor v členskej základni, možno by som svoj názor na odchod prehodnotil. Mestia aj nejakú formu platformy? To už sme tu mali v Sáske a nedopadlo to dobre? Nedopadlo to dobre. To posledné, čo by som chcel, je akokoľvek prispieť k štiepeniu strany. To by som chcel tiež zdôrazniť na tomto mieste a v takom prípade radšej odídem. Počkáme si teda najbližšie dni. Schôdza naozaj začína 28. novembra. Teraz, teraz sa zamyslela, či 28 alebo 29. Aktuálne teda, ale tá diplomácia vás laká najviac? Áno, ak by som sa mohol za seba vyjadriť, tak toto je asi ten priestor, kde sa vidím najviac, ale ako som povedal, všetko je otvorené. S Richardom Solíkom ste hovorili kedy naposledy? Myslím, že predvčerom, ešte pred tým hlasovaním, sa za mnou zastavil, prehodili sme pár slov. A je to také priateľské, alebo také chladné? Tak už to nie je to, čo to bývalo, ale rozhodne som nemal pocit, že by to bolo nepriateľské. A po včerajsku sme sa zatiaľ nestretli. A alebo budete iniciovať vy možno nejaké také stretnutia, aby ste si tie veci vysvetli, lebo zatiaľ to bolo skôr cez kamery alebo cez facebookové statusy, keď aj vy ste vysvetovali ten svoj postoj, on teda zase hovoril svoj názor. A toto je to, čo ma mrzí, lebo niektoré veci naozaj mohli zostať len medzi nami ale ja nemám žiadny problém so stretnutím. Ak budem cítiť, že je tu možnosť, možno si niektoré veci vykonzultovať, urobiť možno krok späť, ja som otvorený takémuto stretnutiu. Uvidíme, či sa teda udeje. Pán Klus, neulutovali ste teda ten rok 2014, kedy ste sa rozhodli spolupracovať so Saskou? A nie, potom nie. ten vec. Čiže to, takáto ľudost to nie je, že bola to chyba. Absolutne nie. Bola to veľmi zaujímavá etapa môjho života. Nebyť toho, že som mal možnosť spolupracovať s kolegami v SAS, tak by som si nevyskúšal ani parlamentný, ani exekutívny život. A keď sa na to pozrieme aj z pohľadu politológa, možno do budúcnosti zase vášho <laughs> respondenta, tak je to obrovské obohatenie. Pretože dnes už nielen teoreticky, ale aj prakticky viem ako taká politická uh, realita uh, na Slovensku a v zahraničí vyzerá. Ono tie spory boli zrejme už aj pri tom, keď sa hovorilo, či bude Saska mať záujem o pospol. Predsedu, či tam sa to tak nejak zlomilo aj v tej Saske. Nie, nie, či tam ne, či to, to vôbec nesúvisol? nebolo uh, v hre, veď nakoniec Richard Sulik sa nechal počuť, že by som bol ich nominantom. Mňa to vtedy mm -hmm. naozaj veľmi potešilo a ocenil som uh, takúto ponuku, ale na druhej strane uh, no... Králi sme jelenia, ktorý beha po lese. Taká ponuka reálne nikdy neprišla, takže bolo to v podstate zbytočné vôbec o tom hovoriť. Ďakujem, pán Kluž, že ste si našli čas. Máte nabitý program, čiže nebudem vás držiavať. Počkáme si na to vaše rozhodnutie, či príde, alebo vás ešte kolegovia dokážu presvedčiť, že napriek odchodom sa dá spolu spolupracovať. Zatiaľ stále sedíte, tuším, vedľa kolegov inak. Áno, toto zatiaľ nemám ani v pláne zmeniť. Tak sme sa dokonca dohodli, keď som už odchádzal medzi nezaradených mm -hmm. poslancov. Hneď vedľa nás je potom, myslím, že Janka Žitňanská, pán Kolár, pán... pán Malášek, takže je to taká do istej miery nezaradená lavica, takže ja myslím, že som dobré. Prajem vám všetko dobré, veľa úspechov, ak by ste sa vyprali diplomatickou cestou. Ak to bude politická, počkáme si teda na to vaše definitívne rozhodnutie, v ktorom tom subjekte zakotvíte. Prajem vám všetko dobré, ďakujem za pozornosť. Ďakujem pekne za pozvanie a kedykoľvek do budúcna rád. Ďakujeme vám, že ste počúvali či pozerali 24 podcast. Prajeme príjemný deň.